Ahojte, ja som Karin a toto je podcast s názvom Po slovensky. Dnes budem hovoriť o zimných športoch, ktoré sú v tomto období celkom populárne. Ako vždy, prvýkrát budem hovoriť pomaly, potom vysvetlím niektoré náročné, to znamená ťažké slová, a na záver zopakujem text ešte raz, no rýchlejšie ako prvýkrát. Ste pripravení? Poďme na to. Keď v decembri alebo v januári napadne prvý sneh, prichádza čas na zimné športy. Lyžovanie je pravdepodobne najpopulárnejšia aktivita v horách. Na Slovensku máme niekoľko lyžiarskych stredísk. Lyžovanie nie je lacná záležitosť. Potrebujeme lyže, paličky, príľbu, čiže helmu, špeciálne topánky, ktoré sa volajú lyžiarky a veľa ďalších vecí. Ak nevieš lyžovať, môžeš sa prihlásiť do lyžiarskej školy. Inštruktor ti trpezlivo vysvetlí, ako brzdiť a ako ovládať lyže. Ak nie si adrenalínový typ a bojíš sa spúšťať z kopca, môžeš vyskúšať bežkovanie. Bežkovanie je lyžovanie na rovine v prírode. V podstate je to beh na snehu, preto sa tento šport volá bežkovanie. Lyže na bežkovanie sú iné, dlhšie a užšie ako tie normálne. Keď zamrzne jazero, z vody sa stane ľad. Čo robíme na ľade? Korčuľujeme. Samozrejme, korčuľovať môžeme aj na klzisku. Klzisko to je športový areál, kde je umelo udržiavaný ľad. Ak chceš korčuľovať na zamrznutom jazere, musíš si dávať pozor, aby bol ľad dosť zamrznutý. Ak je ľad tenký, korčuľovanie je nebezpečné. Okrem korčuľovania môžeme na ľade hrať aj hokej. Podľa mňa je hokej veľmi náročný, veľmi ťažký šport. Musíš rýchlo korčuľovať, dávať pozor na súperov a skórovať. Slovensko má celkom silný hokejový tím. Posledný šport, o ktorom budem hovoriť, je sánkovanie. Nikdy som sánkovanie nepovažovala ako dieťa za šport. Vždy to bola len zábavná aktivita, ktorú sme robili na kopci za babkyným domom. Tento rok som sa po rokoch sánkovala znova a musím povedať, že to nie je až také jednoduché. Spúšťať sa z kopca je síce zábava, ale človek musí ísť aj hore. Teraz vám vysvetlím
to znamená, objasním, nejaké ťažké slová a frázy. Prvé slovo je napadnúť. Napadnúť má viacero významov. Okrem toho, že napadnúť znamená atakovať, ublížiť niekomu, napríklad medveď v lese môže napadnúť človeka. Okrem toho používame toto slovo aj v spojení so snehom. Napríklad, keď napadne prvý sneh. To znamená, že sneh padne na zem a ostane tam nejaký čas. Lyžiarske stredisko je centrum, kde sa lyžuje. Sú tam vleky, lanovky, bufety a všetko, čo lyžiari potrebujú. Záležitosť je ďalšie zaujímavé slovo. V podstate znamená vec. Môžeme povedať, že niečo je tajná záležitosť, čo znamená, že je to tajomstvo, tajná vec. Spomínala som, že lyžovanie nie je lacná záležitosť, lebo si musíme kúpiť lyže, lyžiarky, prilbu, bundu a tak ďalej. Brzdiť znamená zastaviť. Brzdiť môžeme, keď sme v nejakom dopravnom prostriedku, napríklad v aute, ale brzdiť môžeme aj na lyžiach alebo na bicykli. Ďalšie slovo je báť sa. Báť sa znamená mať strach. Možno toto slovo už poznáte, ale chcela som vám vysvetliť, priblížiť aj gramatiku. Keď použijeme za frázou báť sa sloveso, je to celkom jednoduché, lebo ďalšie sloveso je v infinitíve. Napríklad bojím sa spúšťať z kopca. Alebo bojím sa šoférovať. Ak však použijeme podstatné meno za touto frázou, musíme ho zmeniť na genitív. Musíme ho teda vyskloňovať. Napríklad bojím sa tmy. Bojím sa bláznivých šoférov. Hlavne tu v Taliansku. A tak ďalej. A ďalšia fráza je na rovine. Na rovine znamená na rovnej ploche, na ceste, nie na kopci. Ďalšie slovo je zamrznúť. Keď niečo zamrzne, znamená to, že voda sa zmení na ľad. V zamrznutom jazere sa nemôžeme kúpať, ale môžeme na ňom korčuľovať. Ďalšia pekná a užitočná fráza je dávať si pozor. Dávaj si pozor, môžeme povedať, keď chceme, aby bol človek opatrný, lebo robí napríklad niečo nebezpečné. Napríklad, keď môj kamarát ide skákať bungee jumping, vtedy mu poviem: dávaj si pozor, lebo je to celkom nebezpečná aktivita. Posledná fráza je spúšťať sa z kopca. Spúšťať nie je sloveso, ktoré používame veľmi často,
ale v tomto prípade to znamená ísť dole z kopca. Klzať sa. Napríklad na sánkach alebo na lyžiach. Tak, a to je všetko. Teraz zopakujem text ešte raz, len trochu rýchlejšie ako prvýkrát. Veľa šťastia! Keď v decembri alebo v januári napadne prvý sneh, prichádza čas na zimné športy. Lyžovanie je pravdepodobne najpopulárnejšia aktivita v horách. Na Slovensku máme niekoľko lyžiarskych stredísk. Lyžovanie nie je lacná záležitosť. Potrebujeme lyže, paličky, prilbu, čiže helmu, špeciálne topánky, ktoré sa volajú lyžiarky, a veľa ďalších vecí. Ak nevieš lyžovať, môžeš sa prihlásiť do lyžiarskej školy. Inštruktor ti trpezlivo vysvetlí, ako brzdiť a ako ovládať lyže. Ak nie si adrenalínový typ a bojíš sa spúšťať z kopca, môžeš vyskúšať bežkovanie. Bežkovanie je lyžovanie na rovine v prírode. V podstate je to beh na snehu, preto sa tento šport volá bežkovanie. Lyže na bežkovanie sú iné. Sú dlhšie a užšie ako tie normálne. Keď zamrzne jazero, z vody sa stane ľad. A čo robíme na ľade? Korčuľujeme. Samozrejme, korčuľovať môžeme aj na klzisku. To je športový areál, kde je umelo udržiavaný ľad. Ak chceš korčuľovať na zamrznutom jazere, musíš si dávať veľký pozor, aby bol ľad dosť zamrznutý. Ak je ľad tenký, korčuľovanie je nebezpečné. Okrem korčuľovania môžeme na ľade hrať aj hokej. Podľa mňa je hokej veľmi náročný šport. Musíš rýchlo korčuľovať, dávať pozor na súperov a skórovať. Slovensko má ale celkom silný hokejový tím. Posledný šport, o ktorom budem hovoriť, je sánkovanie. Nikdy som sánkovanie nepovažovala ako dieťa za šport. Vždy to bola len zábavná aktivita, ktorú sme robili na kopci za babkyným domom. Tento rok som sa ale po rokoch sánkovala znova a musím povedať, že to nie je až také jednoduché. Spúšťať sa z kopca je síce zábava, ale potom človek musí ísť aj hore. Ďakujem za vypočutie až do konca. Dúfam, že ste veľa rozumeli. Ak ste nerozumeli všetko na 100%, nevadí, môžete si kúpiť PDF s transkripciou a slovnou zásobou. Ak ste všetko rozumeli, nepotrebujete transkripciu, ale podcast sa vám páči, môžete ma podporiť a kúpiť mi virtuálnu kávu. Odkazy, teda linky, nájdete v popise tejto epizódy. Užite si zvyšok zimy a určite vyskúšajte lyžovanie, bežkovanie alebo sánkovanie, ak u vás napadol sneh. Čaute!